Takže ahoj, dnes pred chvíľou som natáčal video na českom serveri Svet 11, level 46, bojovník Ork 223 a teraz sa presunieme na slovenský server Svet 1. Mám postavu, ktorá sa volá Apple 223, som úroveň 4, mám celkom dobrú magickú paličku, je tu napísané, takže je to magická palička. Mám 1 lid na sebe, 2 záložné na sebe, všetko zdravie. Máme hostinec, tak si to pozrieme. Troška mi to seká, neviem prečo, ale není to tým, že by som mal pomalý internet, ale asi kvôli tomu, že natáčam video, tak nehnevajte sa za to, prosím. Máme 3 zlaťáčiky, tak si môžeme vylepšiť poškodenie. Tak, dáme si arénku, level 6, neviem, jak to zvládnem. A tak toto nezvládnem, čiže dáme, pozrieme sa, aha, no tak na to som sa už díval, takže nič, dáme si hostinec, ako vidíte dneska som si už dal jeden, 130, čiže dáme si za najviac skúseností a ja vám to zatiaľ strihnem, aby ste nečakali. Takže som späť. Ešte si počkáme 30 sekúnd a by som chcel niečo povedať k tejto postave. Teda dneska som si kúpil teda túto magickú paličku a náhrdelník som našiel. Má to inteligencia 3, čo je zatiaľ dobré. Hodí sa to, lebo vylepšenie zatiaľ stojí dosť veľa, keďže som taký malý level a nezarábam nejak veľa, nejak extra veľa. Ako napríklad zarábam na leveli 46, čo ho mám, čiže keby, že zarábam toľko peňazí ako na leveli 46 a vylepšenie mi stojí takto maličko, tak ja neviem, ja by som sa vylepšoval do smrti, fakt. A už nám bliká hostinec, tak môžeme si ho dať. Jedna ranka, ďalšia hubička, čiže už ich máme 21 a budeme ich šetriť. Nebudeme nimi nejak plýtvať a proste sú veľmi potrebné. Ako napríklad, keď sa vám v obchode javí Epic. Mne už sa to osobne raz stalo na tom leveli 46, ale vtedy som bol level 44 a videl som tam Epic, ale stál 15 hubičiek a 1200 zlatiakov. Čo bolo dosť drahé, lebo hubičky som mal vtedy 3 a zlatiakov som mal akurát hlídku a to som mal len nejakých 400, tuším, že som dostal. Takže tak a ja to znova strihnem. OK, som späť. Vidíte, že zase som to strihol, takže je to super. Takže tak a počkáme si ešte 22 sekúnd. Takže to také by som vám povedal. Budem sa snažiť túto postavu čo najrýchlejšie proste vylepšiť, aby bola čo najväčší level a aby som sa dostal k tým najlepším. A už nám bliká hostinec, teda začína, tak ideme do ňoho. OK, to zmákneme, hej, to sme zmákli ako nič. Čiže ešte si môžeme počkať na arénku a už sa teším do podzemia. Teším sa na nejaký epic. Rád by som dostal epickú zbraň. Videl som už na mágoch, že mali taký epic, neviem jak sa to volá, ale vyzeralo to ako nejaká taká staršia kosa. Neviem, jak sa to volá presne, ale už môžeme arénku. Ale bolo to veľmi dobré. Level 4, to by sme mohli dať. Neviem, kto zautočí prvý. No, tak to dáme.
Na jednu ránku. Sme dobrí. OK, získali sme jednoduchá medaila obchodovania. Už som získal 10 zlata dokopy, čiže super. Všetko plus 3. To sa hodí. Že zatiaľ si zase dáme hostinček. Je tu 14 a 40, to sa pozriem. Ja mám až 46, ja mám inteligenciu 18, čo určite nevymením. To nie. No, budem to musieť dať, lebo to má najviac skúseností, čiže dostanem za to 1 zlaťak a 97 tých strieborných. Čiže ja to znova strihnem, takže ahojky. Za 6 minút a 0 sekúnd som tu. Takže som späť a ešte 40 sekúnd a bude to. Takže neviem, keby som povedal zatiaľ, no poviem to, že počkáme si na hostinec, potom si dáme, arenku si potom nedáme a už sa teším na podzemie. Čiže keď budem level 10, určite budem pre istotu nahrávať a ak tam bude kľúč od podzemia, tak dám to na YouTube. Takže presunieme sa do hostinca a súboj. To sme dali a viem, už som level 5, teda úroveň. OK, túto magickú paličku môžeme predať za 1 zlaťák. Už máme 4 zlaťáky, 22. Tých strieborných a zatiaľ si našetríme zlaťáky. Prepáčte, že kašľam, ale som chorý, preto som dostal doma a nechodím do školy. Takže dáme si znova hospodku. 644, ale to je za minút času, takže dáme toto. OK, tak zás to trihnem. OK ľudia, sme späť a ešte si počkáme tých 20 sekúnd a počkáme si teda. Takže dobre, môžeme ísť do hospodičky, teda hostinca, bože, to je jedno. Dobre, súboj. OK, znova jedna húbka. Skvelé, keď budeme takto pokračovať, budeme houbičkáři. Aj keď tie hubičky nebudeme moc darovať, budeme ich mať veľa. Takže to bude arénka. Ďalšie, čo spravíme, Andulka. Tá je slabá, 1 HP. Na level 5 bola podľa mňa slabá, ja si o sebe myslím, že som na level 5 celkom silný. Tak určite, keď ja mám inteligenciu 64, mám na 31. Takže tak. Super. Inteligencia 65. OK, tak to bude asi pre túto časť všetko, tak. Lúčim sa s vami, tak v ďalšej časti. Naschledanou, ako to hovoria Češi.